Ahoj, vítajte na tomto kanále a dneska si povieme, že prečo sa chcú ľudia zmeniť. No, takže, čo je to, čo chcú zmeniť? Čo je to? Čo je tá vec, ktorú chcú na sebe zmeniť? Napríklad, keď prestanem fajčiť, tak som sa zmenil? Alebo si dám teraz dole tieto hodinky po 3 rokoch? Fú. Som to stále ja. Mňa nič sa nezmenilo. A presne toto sa stane aj s tebou, keď prestaneš fajčiť. Proste nič. Toto je vlastne taká tá pravda, ktorá bola pre mňa napríklad ako pre fajčiara, lebo však ja som fajčiar, ktorý nefajčí. Bola pre mňa taká na jednej strane zaražajúca a na druhej strane taká osvobodzujúca. Myslel som si, že keď prestanem fajčiť, tak sa proste úplne, že bože, neviem čo, úplne celé zlé. Tak som neprestával. Kupoval som si ďalej cigaretky, teraz o takejto hodine sú presne 2 hodiny aj 5 minút. O tejto hodine by som mal 12 cigaret vyfajčených. A nič sa nezmenilo. Proste som iba tie cigarety nevyfajčil. A to, čo bolo povznášajúce a osvobodzujúce na tom, že som si uvedomil, že vlastne nič sa nezmení, bolo to, že vlastne áno, že tak vlastne keď ma to nijak neovplyvní, tak potom na čo to robím? A zase, keď ťa to nijak neovplyvní, že prestaneš fajčiť, tak prečo by som prestával? Pravda. No a tu vlastne sa rozhodnem vlastne, že čo? Ty musíš vlastne prekonať to, že sa nič nestane. Proste ušetríš na cigaretách, nebudeš fajčiť, ale to sú všetko len také tie vedľajšie veci. Proste keď maluješ byt, tak je dosť možné, že budeš mať aj špinavý štetec. Lebo inak ho neomaluješ. A potom si kúpiš nový. A vybavené. Neviem, ako by som to popísal, ale ľudia chcú proste meniť veci, ale nevedia ako a nevedia ani prečo. Možno, že vedia prečo. A tie veci, ktoré napríklad sú úplne banálne, úplne také, že zmením, ty kokos, úplne pretvorím celý svoj život, všetko a vlastne nič sa nezmení. Potom na čo by som to robil? To je niečo podobné ako osvietený človek. Proste ten človek za tým osvietením išiel dlhé roky. A toto osvietenie ako... Ja nechcem teraz nikomu pokaziť nejakú duchovnú cestu. Ak si na duchovnej ceste, tak prosím ťa, vypni teraz toto video. Alebo možno, že ti to pomôže k tomu osvieteniu, ale ak sa snažíš ísť za osvietením, tak veľa šťastia. Ja som sa kedy zaujímal o meditácie, o duchovný svet a tak. A o to osvietenie, že čo to vlastne znamená. Áno. Ja to poviem tak. Vlastne ja keď som pochopil, čo znamená osvietenie, tak som dokázal prestať s drogami. Na základe toho som potom dokázal prestať fajčiť. Proste pomohlo mi to s veľa vecami. Je to presne niečo podobné, že proste keď budem fajčiť aj naďalej, tak nič s tým nezískam. A ani s tým nič nepokazím. Tak na čo by som prestával? A zase z druhej strany je to osvobodzujúce, keď vieš, že sa nič nezmení, lebo vlastne nebude to mať na teba žiaden dopad. Tak potom na čo fajčím? Že vlastne záleží, ako sa na to pozrieš. Ale to samotné osvietenie môže byť aj keď prestaneš fajčiť.
v podstate, jak by som to povedal, také prebudenie, proste prezretie, že aha, do toho problému. Lebo vlastne ty, keď vieš, že ten problém je na nule, úplne, aj že či keď ho urobíš, tak sa nič nedieje, keď ho neurobíš, tak sa nič nedieje. Chápeš? Toto je to osvietenie. Toto je to poznanie, toto je to pochopenie tej veci, že ty nepokazíš nič s tým, keď budeš fajčiť a nič nepokazíš s tým, keď prestaneš fajčiť. A toto je proste taký ten črt toho osvietenia. Že ty ideš za duchovnom, ideš za duchovnom, čítaš veľa všelijaké knihy, medituješ úplne, neviem čo. A čím viac sa pozeráš von a čím viac hľadaš proste tie zistenia, vieš, hen tam chodíš do všelijakých klubov a čo, úplne zisťujete, úplne skúmate, vieš, Boha a také. Tak tým viac sa vzdialuješ od seba samého. Takže to poznanie alebo to pochopenie vlastne toho je ako keby brutálne, neviem, jak by som to nazval, také nihilistické. Proste, ako keby nemá význam sa ani hľadať, nemá význam sa ani spoznať, nemá význam ani prestávať, ani nič. A vlastne ty, keď dostaneš takto, že tá honba za tým proste je neopodstatnená. Tak to je, a ty keď sa dokážeš zmieriť s tým, že dobre, tak sa nič nedieje, no a teraz čo? A ostane ticho. Ostane prázdno. A toto prijatie toho, že to není také, jak si myslel, že wow, svetlo a mier a úplne láska a úplne milosrdenstvo a neviem čo všetko. Ty keď zistíš, že ako osvietená osoba funguje v normálnom bežnom živote, lebo osvietený človek si tiež musí utierať zadok. Osvietený človek tiež musí chodiť spávať. Osvietený človek tiež musí čeliť proste debilite okolia a nepochopeniu a zlu. Ale to, že on... Neviem, jak by som to popísal. Proste tam je taký ten malinký zlom, malinký prerod do toho, vlastne tak nenápadný, ako keby nejaké spojenie. Áno, spojenie proste niečoho temného, niečoho zlého, niečoho, čo nechceme, niečoho, od čoho chceme ísť, zmeniť sa, pretože to, čo som, tak to ma nebaví, to nechcem a chcem byť niekto iný. A ty, keď toto všetko príjmeš a dáš k tomu všetky tie predstavy a to všetko, tak ono sa to takto proste úplne, že čo? Však to nedáva zmysel. Jak môžem byť šťastný z toho, alebo jak môžem byť OK s tým, že sa deje zlo vo svete? Jak môžem byť OK s tým, že Fico proste zase napáril neviem aké výdavky a konsolidácie. Takže v tomto je to začína tým premýšľať, vlastne, že čo to je? To je taká, ako keby nulový bod proste, že ani zlé, ani dobre, ani nejaké proste. Tak toto, keď som si uvedomil, že vlastne ja som sa naháňal a honba za meditáciami, odmeditoval som neviem koľko x 100 hodín, milión a nakoniec som skončil v drogách. Proste ono ma to stále vzdialovalo sa od seba samého. A nakoniec som strátil pojem o tom, kým som. A bol som vlastne otvorený všetkým možnostiam, tak som vyskúšal. Šľup! A už som bol v tom. Takže ono sa ani nenazdáš a máš vyhraté a zároveň máš prehraté. A keď spojíš obidve tieto veci, tak sa vlastne ako by nič nestalo. Ani si nevyhral, ani si neprehral. A toto je to poznanie. Nedá sa to vysvetliť, nedokážem ti to vysvetliť, to si dokážeš len odžiť, dokážeš to ty sám. Skús nad tým premýšľať, že vlastne, že toto je to, ono sa hovorí, že stredná cesta, takže keď je tu niečo zlé a tu niečo dobré, tak tu niekde nebude nič z toho. Či bude aj dobre, aj zle, alebo nebude nič.
A toto je presne ten mier, ktorý hľadajú všetci. Proste, OK, je to tak, proste som prestal fajčiť. OK, nefajčím. Vybavené. Prestaneš piť. Presne toto sa stane. Takto ti budú tlieskať mesiac, 2 a potom už nie. Lenže stále si to ty. Aj počas alkoholu alebo drog. A stále si to ty. Ten, kto vyskúšal drogy, začal drogovať, drogoval a prestal s drogami. A teraz nedroguje. To si stále si to ty. Takže vlastne tie veci, ktoré sa nám zdajú, že sú navyše, tak sú navyše. A nič nepotrebuješ. A tie veci, ktoré si myslím, že by som mal nejak nadobudnúť, možno, že tam tá diera má byť. Možno, že trpíš zás len kvôli tomu, že lipneš na predstave, že by to malo byť inak. Dobre ľudia, idem si ja zameditovať. Majte sa pekne, daj odber a like, pretože osvietenie nedostaneš len tak.